No kľudia sa ti oči, čo robíš? To sa približuje. Ďaďanko, videj to točí. Maštár. Pozrite sa. Počal, vyposunie sa ti? Na to vysiel, on to stane. A vakú to nechal dole, to na čo sa nechal? Ty si rovno, drži jak vakú. Drži jak vakú, ja sa ujeme. Dobrý deň, vítame vás. Vítame vás. Však to musím spraviť ako vo Wolfensteinovi. Čo viac z teba? Čauky. Vítame vás, nech sa páči, môžete sadnúť, chcete? Tak. Takéto drievko mať, to je krása. Pozri sa, aká lavica pevná, krásne. Klinčoky, všetko, nabili chlapi. Na ten druhý posed, pozri sa. Tie cigarety. Tam je ďalší takýto menší a tam je vyšší. Jano, tam sú cigarety dáke. Nie. Davidovky. Ale poďte